a my veríme, že náš tým začne úspešne púť lotyšským svetovým šampionátom, lotyšsko-fínskym, lepšie povedané. Prvý zákrok Grmana. Zehlári, Kňažka. Tomiakova na gól! Gól! Ovečkinové číslo, Ovečkinová parketa, Ovečkinovská strela, využitá presilovka, vyhrávame 1-0. Škorvánek prerušil hru. A už sa na ľade začalo poriadne iskriť. Naši ukazujú, že svojho gólmana si budú chrániť. Rosandičová strela, tečovali sme ju a dokázali skórovať. Opäť sme vo vedení. 2-1. Nespracoval prihrávku, tak to bol tvrdý hyk Patrika Kocha. Ešte veľký dôraz pred brankovisko, bol tam aj okuliar. Aj tak. Tak čaká nás 5-minútové oslabenie. Tomášek to rozohrali, Česi veľmi rýchlo, zakončujúci. Nedokázali sme vyrovnať, prehrali sme s Českom 2-3. Užili moment logického striedania, teraz prvá príležitosť, gól! 44 sekúnd, zahrá tento zápas, Matúš Sukel otvára skóre. Rosandič pálil, ešte doráža Hudáček, Šilovs pripravený. Indrašic ale preniesol na Bukarca. Legenda Keniš, Kenišová prihrávka, Škorvánek pripravený. Pániková stabilita, Kochová rána, ešte možno za brášku, gól, gól! Máme nad Lotyšskom 2-1. Ofouli, Bieger. Kombinácia na krátko pre našu bránku. 20 presilovkových sekúnd, otočenie. Krásna kombinácia, gól! Peter Celárik. Pred bránkou dvaja naši. Už na osiku získa, dobrý teď od Hynika, ešte dorážka. Stridačke veľmi potrebné pozor však na Toffoliho. Čechov v príprave. Pánikov nájazd. Dáva gól! Richard Pánik otvára skóre nájazdom. Hra iba na farme. Teraz proti Monteboltovi. Uspel! Martin Chromiak dáva gól! Ten teraz do forehandu. Gól nedáva. A prehrávame po tuhom boji s Kanadou, 1-2 po samostatných nájazdoch. Hudáček s výpomocou výraznou hlavaja. Pozor, ale teraz na príležitosť, gól! Vyšier, ale uvoľňuje Malgina, výborný hlavaj! Okuliar páli, ešte možno za drážku, gól! No prehrávame tento zápas 2-4. Tu
sa otvára priestor pre Kazachov. Pozor na nájazd. Hrivík nachádza Kocha. Kochová strela, ktorá je gólová, gól! Pánik dostáva prihrávku, Pánik! Regenda strieľa, dáva gól! Pavol Regenda vyrovnáva na 3-3! Libor Hudáček proti Kanade na nájazdy nemohol. Teraz proti Šutovovi, dáva gól! Michailiso nájazd. Do vinklu, Kazachovia vyhrávajú 4-3 po samostatných nájazdoch. Teraz ale príležitosť na našej strane, páni, gól! Prešiel ak Saboličovi, Sabolič prehral pred Frankovisko, ešte Drozd, nie je to gól, Slovinci sa už začali tešiť. Vyhrali sme nad Slovinskom 1-0. Pánik, za bránkou, pred bránkou Hrivík a gól! Útočno pásme, posúva pred bránku, veľká šanca! Rosandvič nastreluje, bude pred bránkou, Cehlárik, gól! Dostáva sa do tretiny, Lantoši na jazde, na jazde, kde je to gól! Pretečuje, áno. Richard Pánik to už vyskúšal z vlastnej polovice a zavesil. Zdolávame Nórov 4-1.